Dobré ráno, dneska je streda a ja tu mám opäť svojho kamaráta a úprimne už som teraz unavená a to som ho vliekla iba dve miestnosti v mojom byte. Mi sa tak nechce vôbec. Už som tu po mojej strasti plnej ceste autobusom, to bolo hrozne, celko veľa ľudí, nemal som kam dať kufor, všetci sa tlačili, ja to tak strašne neznášam. Ale už som tu, zvládla som to. A čo sa týka dnešného programu, tak chcem si odniesť kufor na byt, vybaliť ho tam. Potom chcem ísť do nemocnice, pretože moja babička je teraz v nemocnici. Dostala nejaký zápal a myslela som si, že ju už pustia, ale ešte to tak nejak nevyzerá, takže sa idem za ňou zastaviť. No a potom od babičky by som rada išla dneska nakupovať. Nakupovať chcem nejaké veci do bytu, čo mi naozaj chýbajú, napríklad ako plachta. Máme ju posteľ, ktorú nemám a neviem si ju teda ani nejak pripraviť, ani tam ležať, už ma to úplne irituje, lebo v kuse sedím na tých kuchynských stoličkách, už by som tam niekedy aj že lahla, alebo normálne sadla. Takže to by som dneska chcela z nejakého primerku alebo do niečoho. Potom si chcem kúpiť krabičky na jedlo, ale tie by som chcela kúpiť sklenené, nie plastové. Uvidím, čo budú mať. A potom by som si ešte chcela kúpiť nejaké nádobky, pretože tie nádobky, ktoré používame, neviem, na taký nejaký granulovaný čaj alebo granko, ale proste takéto veci, tak mi vlastne dostávajú doma a navyše ich mám strašne vysoké a viem, že ich aj tak nedám do mojich poličiek, takže si chcem kúpiť nejaké menšie, ktoré sa mi zmestia do skrinky u mňa na byte a ešte potrebujem jeden čistiaci prostriedok. Takže toto sú moje dnešné plány a dúfam, že všetko postiham. No a samozrejme z nákupov sa vraciam na byt, tam to vyložím a berám zase kufre domov. Nech si môžem ešte aj zajtra nabaliť ďalší kufor na ďalšie odnesenie. Je 3:15, ja som teraz dorazila na byt. Ideme si vybaliť kufor a idem vám ukázať zase, čo za predmety som si dneska doniesla. Opäť nebudem vám ukazovať zase všetko, lebo by ste sa tu unudili, ale teda doplnila som si nejakú túto kozmetiku, doniesla som si svoje všetky masky na tvár. Doniesla som si takýto kochlík. Ja som ho pôvodne buď chcela ako nejaký mini smetný kôš, buď do nejakej kúpelky, alebo sem na kredenc, alebo si do neho dám ešte niečo drobné z kúpeľne, to ešte uvidím. Donesla som si za sebou svojich fľašiek všetkých možných. Tuto mám ešte nejaké gumičky, sponky. Donesla som si nejaké krabičky z domu na jedlo. Valčeky na odchlpenie, zubné kefky, tuto ešte šálka, tuto sú všetky moje peelingy a donesla som si už aj môjho astronauta, podľa mňa ste ho ešte u mňa nikdy nevideli, ale toto je taký astronaut z takou LED lampou ako keby a robí také strašne pekné efekty vlastne na stenu, takže už som si ho doniesla sem, aby mi robil spoločnosť potom niekedy už tu. No a to je asi tak nejako, že všetko. Ja už som si veci zostala odložila, zostali tam na ňom už len energy drinky. Úprimne chcela som si dneska jeden otvoriť, ale nakoniec si hovorím, že to asi zvládam aj bez neho. No a teraz to robiť nič nebudem. Zostávam tu ešte asi nejakú pol hodinku, takže si iba počulujem na sociálnych sieťach. Potom pôjdem navštíviť moju babičku do nemocnice. No a od nej by som chcela ísť ešte na nákup, čo som vám spomínala, pravdepodobne pôjdem do Eurovej, do Primarku, chcem kúpiť prvorada, je to plachta, tu už potrebujem, lebo už mi tu ten matrac, ktorý tu má vystavený, lezie na nervy, pretože to je všetko vydezinfikované, vyprané a už by som chcela mať aspoň postel ako tak hotovú, nech tu furt nemusím sedieť za týmto stolom na týchto kuchynských stoličkách. No ak pôjdem cestou ešte okolo nejakého Pepka alebo Tigera alebo niečo takého, tak pozriem ešte tie krabičky na jedlo a ešte niečo, mám to všetko napísané a ešte potrebujem kúpiť jeden čistiaci prášok, čím vlastne vyčistím ten sprchový kút, pretože na to úplne nič nemám, takže niečo budem musieť pozrieť ešte v drogerii. No a predpokladám, že dneska do večera tu asi upratovať nebudem. Vôbec sa mi nejako nechce, už som z toho vláčenia nejakú fraňáka dneska unavená, dneska som si ho zase napratala, ja si ho každýkrát vždycky napracem, vždycky plačem a vždycky keď ho ráno zdvinem, tak si hovorím, nie až taký hrozne ťažký a potom keď ho idem s ním na zastávku, tak mi úplne už omdlievá ruka, pretože je brutálne ťažký, ale dva ho zdyham do autobusu. A vlastne viem, že tento týždeň, respektíve cez víkend, mám voľný, takže potom asi poumývam tú kúpeľku, lebo sa mi teraz nechce po mojej práci ešte robiť toto dlhé upratovanie. A viem, čo som chcela, že by som si rada išla kúpiť nejaké koberčeky do kúpeľne. A to uvidím, to možno bývame aj v Primarku alebo niekde, ale mám predstavu, že by som asi chcela svetlo hnedé. My také máme doma. Ale som ich chcela z domu brať, pretože samozrejme perieme a vymieňame a máme presne takú akože sadu, presne takých koberčekov, ktoré by som tuto akože prijala, lebo sa mi farebne hodia. Ale kúpim si aspoň nejakú sadu teda aj sem a tým pádom to viem potom
použiť. Keby náhodou sa niekedy vrátim domov, tak ešte aj domov. Pretože tuto vlastne boli od majiteľa také, ale tie som vám myslím, že ukazovala, tie boli také, proste sa mi nepačili. Ja som ich oprala a proste nepačia sa mi úplne, sú mi nesympatické, takže som si povedala, že nebudem si ich nechávať, ako brčeky nie sú až také drahé. Takže si to kúpim podľa vlastných predstav. Dobre, to je všetko. Pravdepodobne sa vidíme možno na nákupoch, ale asi pravdepodobne až po nákupoch. Tam potom ukážem, že čo som si dneska kúpila. Či som bola úspešná, alebo nie. Ja som sa zase ocitla tu. Ja som stihla ísť do nemocnice za mojou babičkou. Je mi smutno. Vyzerá úplne hrozne. Nemôže prijímať potravu cez ústa, takže má iba infúzie. No proste katastrofa. Katastrofa. Až úprimne čakám, že to najhoršie, tak by som to ako keby uzatvorila momentálne. No a v nemocnici, keď som odchádzala, mi zavolal majiteľ, že už má moju sieťku na okno, že či môže prísť, tak ja, že super, lebo som bola relatívne blízko pri byte. Tak som pani vo štvrtej príde, chvíľku meškal, ale už mám aspoň sieťku nainštalovanú, pasovala, čo som rada. Takže mi ju aj nasadil, chvíľku sme pokecali, zistili sme, že obidva hráme na klavír, síce som hovorila, že som totálny začiatočník, aj on. Takže ešte nakoniec to bude mať duo s majiteľom bytu. Ale bolo to celkom milé, tak sme chvíľku pokecali. No a potom vlastne teraz odišiel. No a je už pol piatej. Mne už sa pre mňa, že nechce, ale ešte sa teda premôžem a pôjdem na tie nákupy, ale už proste neviem prečo náladu, asi kvôli tej babke mojej. Veľmi už neviem, nemám chuť byť veselá, ale na druhú stranu už strašne potrebujem tú plachtu, ja už proste... Ja už nemôžem vidieť tento matrac tu, už proste nemôžem. Takže aspoň pôjdem do toho Primerku a kúpim si nejakú úplne obyčajnú plachtu teraz. No a ešte určite potrebujem ísť do drogerie po ten čistiaci prostriedok, pretože potrebujem vydrhnúť sprchový kút. Takže aspoň toto, neviem, či toho hľadím dneska viacej, uvidím. Takže sa vám hlásim, predpokladám, že zase opäť z bytu, kde si už konečne ukážeme, že čo som si dneska kúpila. Je 6 hodín a ja som sa vrátila z mojich nákupov. Bola som tak polo úspešná, dajme tomu, ale ako som hovorila, tak som mala už takú smutnú náladu. A veľmi sa mi po obchodoch teda nechcelo chodiť, kvôli teda tomu, jak som dneska videla moju babičku, v akom stave je. Takže som kúpila iba to najdôležitejšie. Kúpila som túto plachtu. Inak ja som taká hlupá. Ja som proste išla, že 200x200. Samozrejme, že 200x200 tam nemali. A ja som ten materiál nemala odmeraný. Ja si hovorím, že aká som ja blbá. Takže som iba námatkovo zobrala túto veľkosť, ako netuším, či bude dobrá, netuším. A potom som si ešte zobrala tento čistiaci prostriedok, ktorý budem robiť sprchu. Keď som išla v autobuse, teraz sem, tak som mala takú energiu, že ešte by som mohla dneska spraviť ten sprchový kút. Ale stalo sa to vo mne tak nejak láme, pretože už je 6 hodín a neviem, či sa mi proste chce. Ešte sa chcem dneska doma okúpať. A neviem, som proste taká nejaká z tej mojej babičky. Ale na druhú stranu si hovorím, že v podstate už len sprchový kút, ktorý potrebujem naozaj, že vydrhnúť a poličku teda v ňom. Umývadlo to už ani nerátam, to je jednoducho taká bleskovka. Tak si hovorím, že by som mohla to urobiť, že koľko by mi to zabralo, ja neviem, pol hodinu. Naozaj taká, že fakt extra dezinfekcia proste všetkého možného. Neviem sa rozhodnúť. Ale pre mňa asi to idem dať. Idem si pustiť nejaké pesničky, nech sa mi trošku zlepší nálada a asi sa idem do toho pustiť. Ako vždycky mám spraviť polovicu a vrátiť sa k tej druhej. Ale fakt by som to chcela dneska zvládnuť. A keď sa mi teda, že nechce, no. Ale idem na to. Idem si otvoriť asi túto energetiak, ktorý mám. Jeden alebo druhý, neviem. A idem to spraviť. A možno teda zo mňa opadne aj tá zlá nálada. A ideme asi spraviť, čo ma mohlo potešiť, dúfam, ideme najprv spraviť matrac. Uvidím, koľko sa s ním budem nadrapovať, podľa mňa spravím matrac a nebudem ochotná ísť už robiť ten sprchový kút, ale ideme spraviť matrac, lebo už sa na neho nemôžem dívať. Tak retardovaná. Ja som si kúpila nejakú návlečku na matrac. Ja neviem čítať. To nemá gumičku. To je jak také postelné prádlo, ktoré máte dať na matrac. Za toto som naozaj minula peniaze. Ja som seba taká nahnevaná, WTF, ja si fakt neviem čítať, ja som bola v tom, že to proste je gumičková plachta, klasická,
A nie proste návlek na posteľ. Prečo to bolo v plachtách? Akože, no si to tam vyskúšam dať úprimne, ale poviem, ak budem spať, tak sa to bude poriadne šmíkať. To je také o ničom proste. To je naozaj taká postelné prádlo. Čo? To sa ani nedá, že navliesť to iba vlastne. Či čo to je? No, to je iba obyčajná proste plachta. Nezošitá, jednoducho. Prečo? No dobre, tak nič, tak toto tam dávať nebudem. To asi, ani neviem, buď si to tu niekde nechám. Alebo to aspoň teraz, že prehodím cez ten materiál, nech už sa na neho tak veľmi nepraší. A budem si musieť kúpiť ešte raz jednu plachtu s gumičkou. Ja som zo seba dneska úplne sklamaná. Otvorila som si tu ešte tento energy drink, takýto spidermanovský a úplne absolútne mi nechutná. Je to pre chuť, že jahoda, guava a kokos. Úplne divne to chutí. Ja myslím, že osud ma odtiaľto už vyháňa. Že ty už choď a nič dneska tu nerob. Posteľ je hotová, teraz je na tom aj to prestieradlo. Asi si ho nechám a vlastne to bude fajn v lete, keď nebudem spať pod paplonom, ale iba pod týmto poťahom. Tak som to aspoň teraz takto dala, nech už sa mi zase nepraší na ten matrac. A zatiaľ to tu takto zostane a teda gumičkovú plachtu budem musieť kúpiť. No a rozhodla som sa, napriek tomu, že mi osud podľa mňa nepraje byť tu dneska a niečo robiť, ale rozhodla som sa, že aspoň dneska vyčistím takú poličku, čo mám v sprchovom kúte. To je super, to by som si chcela nechať, ale úplne hnusná taká hrdzavomydlová, neviem ako by som to nazvala, tak by som ju teraz očistila. Uvidím, ako to pôjde, a keď tak by som si kúpila novú, ale nerada by som si kupovala novú, myslím, že je dobrá, myslím, že by mohla stačiť. Takže aspoň to dneska urobím a ten sprchový kút si nechám na inokedy. A čo nie som nadšená, tak tieto vankúšiky, teda podsedáky na tieto stoličky mi už trošku praskli, ešte sú trošku mokré, ale absolútne z toho nevyšli tie flaky. Neviem, či to budete vidieť, podľa mňa teraz ani nie, aha, napríklad. Ani túto. Neviem, či som na to ako nepoužívala, som na to vaniš kvôli tomu, že vnútri je tá pena, toho som sa bála, ale akože to hnusné. Ešte toto by sa teoreticky dalo, aj toto myslím, že toto je ešte mokré, túto. Tak asi iba hen toto jedno je také fakt, že hnusné. Len zase keď vyhodím jedno, tak budem mať zase že dve stoličky také a jednu takú, takže uvidím možno časom. Toto aspoň tam takto na túto stranu a budem to používať vlastne na tú stoličku, ktorú mám kvázi v chodbe na to odkladanie vecí a tieto dve takéto čisté dám k stolu, k tomuto, kde budú sedieť teda aj hostia a možno časom, keď budem mať náladu a chuť. Tak potom kúpim nejaké takéto podsedáky a hlavne také, ktoré sa dajú zvliecť a nie takéto proste zašité vnútri aj stoupené. Akože po hodičke sa to opralo, ale nemám z toho až taký dobrý pocit, takže ani s týmto sa mi dneska nedarilo. A tá polička, o ktorej som vám hovorila, tak tá je tu. Tá tu tak akože visí. Handmade, homemade. A kde zvesiť ju neviem. O, dobre. A ona není zlá, ale ako vidíte, tak to sú proste také tie, proste treba ju oplachnúť od toho mydla, od takýchto, inak za mňa úplne akože super, je to tu aj fajn vymyslené, že to tu drží na tejto stene, takže to asi dneska aspoň toto oplachnem, umiem, no a potom sa niekedy tento týždeň vrhneme na tento sprchový kút, lebo ten už tiež nemôžem vidieť, takýto špinavý, najmä tento spodok, dúfam, že to pôjde trošku umyť, alebo minimálne aspoň pre môj dobrý pocit vydezinfikovať, lebo viem, že tieto tesnenie ako keby tie proste časom žltnú, že to jednoducho potom treba proste prelepiť, obnoviť, len teda chcem mať dobrý pocit, že nechcem si sem dávať podložku, ako keby dole, ale chcem tu normálne chodiť po týchto kachličkách a nechcem sa kúpať v šlapkách celý rok, čo tu budem. A chcem mať taký proste dobrý pocit, že je to tu čisté aj napriek tomu, že to je zažltnuté, chápete. Podarilo umyť. Zostala tu ešte v nejakých takých záhyboch taká mini hrdza, ale to už asi veľmi nevyčistím, to už by som musela znova nafarbiť. Každopádne mám sa dobrý pocit, že som to prečistila, nechám to tu odkvapkať. No a týmto som tu na dnes už skončila, už sa mi nič nechce, začína byť hladná. A viem, že sprchový kút je jednoducho na dlhšie, takže aspoň to týmto sme začali a sprchový kút už doladíme potom zase cez týždeň.
Týmto sa tu s vami už asi pre dnešok lúčim, pretože už dneska na pláne nemám nič, iba sa najesť, umyť si vlasy a dnes ráno asi spať. Takže vidíme sa potom zajtra. Už som sa vám hlásiť nechcela, ale musela som si ľahnuť už na tú posteľ, chcela som ho vyskúšať. Strašne som spokojná s matracom, úplne, že je super, fakt. A to tu už reálne ležím asi 20 minút a rozmýšľam nad svojim životom. A hlavne som zistila, že mám veľmi príjemný výhľad okna, keď sa vlastne zobudím, čo mám strašne rada, keď proste je vidno nejakú prírodu, niečo proste príjemné. Takže som tu ešte tak nejako chvíľku zostala a vôbec sa mi nechce ísť, vôbec sa mi nechce obliecť. Teraz ma vidíte iba v tričku, ale reálne som tu iba v nohavičkách. A úplne je tu príjemne a mi sa vôbec nechce ísť domov. Ale nemôžem tu dneska zostávať, že tu vôbec nemám veci ani nič. Hlavne prvú noc by som si chcela spraviť takú veľmi cozy, takú akože fakt, že príjemnú, že viem, že to bude mať všetko. Pravdepodobne prvá noc bude niekedy cez víkend, aby som nemusela ráno stávať do práce, aby som to trošku tak nejak zvykla a našla ten svoj rytmus života. Ale už tak nejak cítim, že sa to blíži a hlavne teraz som strašne rada, že tá posteľ je fakt pohodlná. Strašne sa z toho teším. To som sa trošku bala toho penového matraca, ale si myslím, že oveľa lepší ako ten, ktorý som si teraz vykupovala. Nakoniec s mojím nie som až tak veľmi spokojná, ako neleží sa na ňom úplne zle, ale toto je teda príjemnejšie, takže som úplne rada, že sa tu teraz tak dobre vyspím. Takže rozímam, pozerám do okna a vôbec sa mi nechce ísť domov. To je všetko, čo som vám chcela povedať. Ale chvíľku sa budem musieť odtiaľ tu zdvihnúť a ísť domov, no, lebo hlad bude silnejší. Dobré ranečko, dneska nový deň, dneska je streda. Idem do práce a zase nabalená a aj dneska idem na byt. Ahojte už z roboty, som úplne oťapená, dneska sa zmenilo počasie na jeden deň, z 25 stupňov skočilo na 14 a mám pocit, že to zaspím na mieste. Prišla som do roboty s kufrom, dneska bol autobus pomerne prázdny, tak som bola rada, že som mala miesto na kufre, nemusela som sa tlačiť ako včera. No a dneska som v práci. A potom po práci idem na byt na otočku. Z bytu idem večer do divadla, tomu, ktorému spravujem tie sociálne siete, pretože dneska moje predstavenie. A pýtala som sa, či tam netreba s niečím pomôcť. Neviem, mala som chuť po tej skúške, čo som tam s nimi mohla ísť, im tam zase niečo pomôcť. Tak mi šéf napísal, že môžem, že je tam veľa rekvizít, že ak chcem, tak môžem pomôcť. Aj keď myslím, že máme prijatý rekvizitérov, ale v podstate mi to nevadí. Tak kamerované to už majú niekoľkokrát, takže to asi nebudem robiť. A toto predstavenie mám rada, takže mi to nejako nevadí, keby že tam zostanem a natočím si tam aspoň nejaké reelská a proste takéto veci na propagáciu. A potom idem domov. Dneska som odvolala flautu s gitarou, pretože chcem ísť asi radšej dneska do divadla, neviem, mám na to väčší chuť, než ísť na gitaru. Takže to je plán. Ahojte, už som na byte, teraz je 4:30, dorazila som. Dneska iba vybalím veci, čo som si donesla, tie vám ukážem. No a dneska budeme merať, pretože včera som sa poučila, že som prešla totálne nepripravená na to kúpiť si plachtu, ani som to nezvládla. Takže teraz idem schytiť meter, idem si zmerať ešte raz matras, idem si to aj napísať a zakresliť. Idem si zmerať výšku kuchynských poličiek, pretože kvôli tým dozičkám, ktoré chcem kúpiť na tie rôzne potraviny. A ešte musím zmerať výšku mikrovlnky, pretože v nej nebol dodaný taký ten tanier umelohmotný, ako keby taká tá prikryvka na jedlo. A ja viem, že keď to nepoužívam napríklad u nás doma, tak to jedlo je úplne divne zohriate, takže to si idem ako keby odmerať tú výšku, aby som zase nekúpila obrovskú pokrývku, ktorá sa tam nebude zmestiť. Pretože za nejakú polhodinku aj tak musím odchádzať, takže dneska tu veľa toho nespravím. Takže aspoň toto a idem si to zapísať, zakresliť, nech už nie som taká nemtáva potom v obchode a nech viem, že čo si chcem vlastne kúpiť. Mala som plný kufor, ale boli tam veci, ktoré už jednoducho nepotrebujete vidieť, ako nejaké posledné prádlo, utieraky a také vecičky, ale čo som si doniesla je, našla som u nás doma takýto, to je taký, že akože veľký plastový obrus, ale ja z neho chcem nastrihať také obrusky malé do týchto kuchynských zásuviek, pretože sú použité a tak mi to radila majiteľ. Napríklad toto tu je úplne vydraté. A podľa mňa to máte tak nejak akože všetci, že aby to nebol na tom dreve, lebo toto je podľa mňa niečo také, že
rozmočené, je to už proste vyčistené. Čiže takéto si chcem dať podložky nastrihať. Donesla som si svoje šálky. Doma mám už len poslednú chrabromilskú šálku, toto je Slytherinská a už mám všetky šálky tu. Donesla som si už aj Nintendo, to už som nehrala ani nepamätám kedy, lebo na to vôbec teraz nemám čas. Donesla som si aj svoj 5-ročný denník. Donesla som si túto krabičku, ona je s čajou, ale chcela by som ešte na niečo využiť, neviem na čo, ale donesla som si ju. A potom ešte samozrejme nejaké takéto sviečky do zásoby. A čo je veľká vec, čo som si doniesla? Môj nočný stolík. Ja som si ho random kupovala v tejto farbe. Ja som viac menej mala skôr za postelou, než vedľa postele, čiže až tak veľmi nebol vidieť. Ale mám pocit, že tu sa celkom proste hodí. Že úplne nekričí nejakou zelenou farbou. Takže ešte tento som si vlastne doniesla. Chcem to mať takú lampičku farebnú, možno nejakú knihu. A to je asi všetko, pretože je to reálne len jedna polička. Nemá to viacej poličiek, takže je to len taký malinký nočný stolík. Veľký si kupovať nebudem, pretože viem, že by som ho zbytočne zapratala. Ja už som si dala aj magnézium, čo som si zarobila. No a už som si zmerala aj svoj matrac, kuchynskú skrinku a aj mikrovlnku, aby som presne vedela, že čo mám kupovať. To si zoberiem a s ním to pôjdem aj do obchodu, aby som vedela správne kúpiť pokrývku na jedlo, tuto tie dozičky možno nejaké a na matrac gumičkovú plachtu. Teraz je 5 hodín, ja sa idem rýchlo ešte trošku upraviť, no a už aj vyrážam do divadla, pretože som povedala, že prejdem medzi 5:30 a 6:00, dneska je predstavenie o 7:00, takže uvidím, asi pomôžem s nejakými rekvizitami. A úprimne, asi dostanem na predstavení, ak sa bude dať, mám na to celkom takú akože naladičku. Uvidím, čo ma postavia za kameru alebo nie, aké tak sú to už iba z hľadiska, ale chcela som ešte spraviť nejaké fotky zo zákulisia, ako keby ten pohľad zo zákulisia smerom na javisko, neviem, či to dáva zmysel. Tak uvidím, čo sa mi dneska podarí, keď sa niečo bude dať, tak vám samozrejme natočím. Prinesiem niečo. A nie, nie, ja ešte počkám, prídu ostatné. Á, dobre, dobre. No, tak ešte chvíľu a už ho budeme môcť predstaviť aj Lene. A dokedy chceš čakať? My práve odchádzame na autobus. Divadlo bolo super. Nakoniec som fotila zo zákulisia. To bola zase nejaká nová skúsenosť, tak to bolo fajn. Ešte som pomohla po predstavení so kulisami trochu pobaliť. No a teraz už idem domov, celkom sa teším, lebo už som nejaká unavená. Ale predstavenie bolo super.